Takže náš projekt v rámci 72 hodín sa volá Kyselina a rozhodli sme sa vlastne tu v Sásovej vyzbierať nejaké odpadky a vyčistiť trošku to prostredie v rámci tejto akcie. Vlastne všetci sme zo Salesianskeho strediska, tuto v Banskej Bystrici. Reakcie boli celkom zaujímavé, niektorí sa nás iba tak pozerali, niektorí mali aj rôzne návrhy a niektorí by tak sedeli na lavičkách a možno si nás mysleli, že sme takí trošku hlúpučky, že to takto zbierame, ale myslím si, že je to super akcia, prekonať sa trošku a je super vidieť potom tie výsledky. No tak my pracujeme vlastne ako dobrovoľníci v Salesianskom stredisku, takže nás motivuje nejaký taký, neviem, možno oheň v nás, možno taká chuť urobiť niečo dobré a urobiť niečo iné, ako robia všetci. Ja si myslím, že je to super, že sa dokázali prekonať a že dokázali spraviť niečo dobré, nejak nesedieť iba tak v sobotu po obede si ľahnúť do postele a oddychovať, ale že spraviť naozaj niečo, nejak sa pohnúť a urobiť nejakú takúto dobrú vec. No, tak predovšetkým ma motivovalo to, že jednak môže Bystrica alebo teda Sasová, naše sídlisko vyzerať možno trošku lepšie. A skôr aj to, že tým, že som animátorka, tak som chcela trošku možno motivovať tých mladších, aby sa zapojili do toho. Tak robíme vlastne to, že zbierame odpadky alebo smeti po sídlisku Sasová. A ohlasy ľudí niektorých sú pozitívne a niektorých možno trošku frflú s tým, že teda, že konečne, že sa niečo robí a tak, pritom aj oni kedykoľvek by mohli sa zapojiť alebo tak. Ja si myslím, ako globálne za všetkých ľudí v rámci teda Sasovej si myslím, že sa to nejako neodrazí na tom, že nás tu vidia, ale možno, ak to bude iba nejaký jeden človek, tak to bude fajn, že si uvedomí, že zoberie smeť a hodí ju do koša a nie na zem.